poviem to tak, tento projekt, ktorý vznikol pred niekoľkými rokmi z hľadiska nejakej takej väčšej propagácie a osvety slovenskej kvalitnej jahňaciny pred Veľkou nocou, tak aby naši koneční spotrebitelia na Slovensku si vedeli v obchodných reťazcoch kúpiť túto jahňacinu, tak myslím si, že bol a je úspešný. Keď porovnám rok 2020, tak v obchodných reťazcoch bolo asi predaných nejakých 8 000 kusov jahňat a teraz sa hýbeme niekde okolo 22 000 kusov, ktoré boli predané a spracované cez jednotlivé obchodné reťazce. Myslím si, že máme ešte priestor, jednak z pohľadu toho, že dovážame ešte zhruba asi 3-4 milióny litrov ovčieho mlieka, ktoré sa na Slovensku spracováva. A v prvom rade poviem to tak, že som rád, že nový generálny riaditeľ Pôdohospodárskej platobnej agentúry je bývalý člen Zväzu chovateľov oviec a kôz a je to človek, ktorý sám mal farmu, ktorý produkoval a vyrábal jednak rôzne mliečne ovčie výrobky,